a sestry, milí prítomní, slávime dnes slávnosť titulu našho farského kostola aj našej farnosti, aj našej obce, svätého Petra. Vypočuli sme si Božie slovo, v ktorom sme počuli Petrové vlastné slova, počuli sme, čo Pavol povedal o Petrovi a nakoniec, čo Ježiš hovorí samotnému Petrovi. Keď Ježiš odchádzal z tohto sveta, tak poveril Petra, aby ďalej pokračoval na jeho mieste. Ten, ktorý povedal, ja som dobrý pastier, povedal, teraz ty, pás moje ovce, pás moje baránky, pás moje ovce. Hovorí mu to 3-krát za sebou veľmi slávnostným spôsobom. A Peter si veľmi dobre uvedomuje, že sa práve naplňa to, čo počul v dnešnom evanjeliu. Keď mu Ježiš hovorí, ty si Peter, alebo ako by povedal Pavol, ktorý používa aramejskú verziu tohto mena, ty si Kéfas, Kéf, ty si Kéf a na tejto Kéf, na tejto skale, na tebe postavím svoju cirkev a pekelné brány ju nepremôžu. Prečo práve Peter je takýmto kameňom, základom? On sám hovorí, alebo Božie slovo hovorí, že cirkev je postavená na základe, ktorými sú apoštoli. Uholným kameňom je sám Kristus. A predsa medzi tými základnými kameňmi výnimočné miesto má Peter. Ježiš hovorí, že práve vďaka tomuto cirkev nebude nikdy premožená. Prečo? Myslím, že odpoveď na túto otázku sa nachádza v tých Ježišových slovách. Čo zviažeš na zemi, bude zviazané v nebi. A čo rozviažeš na zemi, bude rozviazané v nebi. Uvedomili ste si niekedy dosah týchto slov? Je to niečo, ako keby Ježiš Kristus zobral nebeský hlavičkový papier, dal tam pečiatku svojho nebeského Otca, pripojil svoj podpis a potom ho dal Petrovi a povedal, synku, napíš, čo tam chceš. A čo tam napíšeš, je už vopred schválené. Je to čosi obrovské. Keď sa pozriete do Starého zákona, tak Boh hovorí, že bude posielať ľuďom prorokov. A o prorokoch hovorí, kedykoľvek sa rozhodnem ja, Boh, niečo urobiť, neurobím to bez toho, aby som to vopred neoznámil prorokom. A proroci prídu a povedia, presný opak tohoto. V nebi bolo zviazané alebo rozviazané to a to, a tak vedzte, že sa to uskutoční aj na zemi. Ale teraz Ježiš tieto slova hovorí Petrovi presne opačne. Hovorí mu, tento raz to bude fungovať tak. Čo ty zviažiš alebo rozviažeš na zemi, to je už predschválené v nebi. Bude za tým stať vždy Božia autorita. A tieto slova nie sú ojedinelé. Ježiš ich hovorí aj vo vzťahu k všetkým svojim apoštolom. Opakuje im, čo zviažete na zemi, bude zviazané v nebi, čo rozviažete na zemi, bude rozviazané v nebi. Ba v jednej chvíli to hovorí aj na adresu celého spoločenstva učeníkov. Hovorí, na čom sa vy shodnete, to v nebi odsúhlasíme. Myslím, že dôvod, prečo je to tak, nájdete v inej Ježišovej reči, kde Ježiš hovorí, ak sa tvoj brat prehreší. V Biblii to nájdete vo verzii, ak sa tvoj brat prehreší proti tebe. Ale biblisti nám povedia, že to proti tebe je neskoršia vsúka. Ježiš nehovorí, ak ťa tvoj brat urazí, ale hovorí, ak tvoj brat podľa tvojho úsudku koná nesprávne, zlé, hriešne, koná niečo zlé, tak choď a napomeň ho medzi 4 očami. Ale on môže s tebou oprávnene nesúhlasiť, môže povedať, prepáč, nie som si vedomý toho, že by som robil niečo zlé. A Ježiš hovorí, tak vtedy si priver 2-3 svedkov, aby aj oni boli medzi vami, aby počuli, a aby aj oni mohli vydať svedectvo a povedať, kto z vás dvoch má pravdu. A ak sa aj oni, tí 2-3 svedkovia, shodnú, že áno, bratku, to, čo robíš, není správne, je to hriech, je to zlé, tak Ježiš hovorí, aj 2-3 bratia sa môžu ešte mýliť.
A on stále môže povedať, prepáčte, ale stále si myslím, že to, čo robím, je správne. A Ježiš hovorí, dobre, v tom prípade predložte to cirkvi. A keby cirkev neposlúchol, nech ti ako pohan, mýtnik a neveriaci človek. Nie kresťan, nie katolík. A všimnite si, tam už není možnosť, že ale čo ako nie v práve? Lebo Ježiš v podstate hovorí toto. V tej chvíli je už šumi fúk, či je v práve alebo nie. Pretože cieľom nie je presadiť nejakú lepšiu alebo správnejšiu koncepciu, nejakú, ja neviem čo, ale cieľom je jednota. Cirkev to je jednota. Božie kráľovstvo je jednota, pretože Boh je jednota. Boh je jednota Otca, Syna a Ducha Svätého. Nebo je dokonalá jednota, v ktorej sú všetci jedno srdce, jedna duša. Ježiš, keď odchádza zo sveta, tak sa modlí, aby sme boli tak jedno navzájom, ako je Otec, Syn a Duch Svätý v Trojici. Mnohí, ale len jedno telo, jedna bytosť, jedna farnosť, jedna cirkev. Hovorí, že celý svet pozná, že Kristus je Boh práve podľa toho, že sa na svete objavia ľudia, ktorí sú zjednotení takouto ľudsky nepredstaviteľnou a nedosiahnuteľnou jednotou. Apoštol Pavol hovorí, že máme byť jedno srdce, jedna duša, jedna bytosť. Toto je cieľ. Jedno telo, jeden duch, jedna viera, jedna Eucharistia, jedna nádej, ku ktorej sme povolaní. A v tej chvíli toto je najvyššia hodnota. Neexistuje vyššia hodnota. V tej chvíli Ježiš hovorí, synku, aj keby si mal just viac poznania ako iný. Pavol povie, poznanie bez lásky nadúfa, že? Aj keby si mal väčšiu vieru ako ostatní. Pavol hovorí, keby som mal vieru, ktorá hory prenáša, a lásky by som nemal, nič mi to neosoží. Keby si bol absolútne najúžasnejší a najskvelejší zo všetkých a tvoje názory boli tie najlepšie zo všetkých a bol by si 10-krát múdrejší ako Tomáš Akvinský a 5-krát svätejší ako svätý František Asisský. Ale v tej chvíli už na tom nezáleží. Pretože bez lásky a bez jednoty je to už len obyčajná pýcha. A pýcha do neba nevedie. Neexistuje žiaden spôsob, alebo žiadna možnosť, žiadna príležitosť. Keby človek mohol legitímne porušiť túto jednotu alebo postaviť sa proti tejto jednote, spôsobiť rozkol, rozdelenie a povedať, že to robí v Božom mene. A teraz si poviete, no dobre, ale podľa čoho teda spoznáme, kde je táto jednota? A Ježiš ohľadom Petra robí presne to, čo robí každý dobrý rodič, keď ide preč a necháva doma svoje detičky. Povie, milé deti, pekne sa tu znášajte, starajte sa jeden o druhého, my sa zakrátko vrátime, nič zlé, prosím vás, neurobte, dom nepodpálte, nevytopte, neublížte si a keby ste čokoľvek mali nejaký problém a nevedeli sa dohodnúť, tak tu na ten najstarší Miško, on, čo povie, tak to poslúchnete. Hej? On má posledné slovo. On rozhodne. A tým zabezpečíte, zaistíte, že ak vás poslúchnú, tak nikdy nedôjde k rozkolu. Lebo vždy bude jeden, ktorý bude fungovať ako arbiter, ktorý bude mať vo vašej rodine tú moc zväzovať a rozväzovať. Takže nás vôbec neprekvapuje, že Ježiš vo svojej rodine robí presne to isté. Hovorí, odchádzam, ale nebojte sa, vrátim sa späť. Ale kým budem preč a kým vy sa budete učiť byť Božou rodinou, tak samozrejme očakávam, že sa budete vo všetkom pekne rozprávať, že sa vo všetkom shodnete, že vo všetkom budete hľadať Božiu vôľu. Opäť, ako hovorí apoštol, nikto z vás nebude hľadať svoje záujmy, svoje predstavy, ale budete hľadať Kristove záujmy. Ale keby ste sa náhodou dostali do takej situácie, že naozaj pri všetkej úcte nedokážete sa shodnúť úprimne a pri všetkej snahe, tak v tej chvíli je tu jeden. Peter. Peter, o ktorom Ježiš hovorí, ty, až sa obrátiš, posilňuj svojich bratov. Je tu Peter a on bude mať posledné slovo. Čo on rozhodne, to platí. Čo on zviaže na zemi, bude zviazané v nebi. Čo on rozviaže na zemi, bude rozviazané v nebi.
Preto sa od počiatku hovorilo v cirkvi taká veta, že Roma locuta, causa finita. Rím prehovoril, vec je skončená. Lebo už nezáleží na tom, či nejaký názor je lepší alebo horší. Dnes by sme mohli povedať, nezáleží na tom, či slávite omšu slovensky alebo latinsky, tvárou k ľudu alebo tvárou k východu. Nezáleží na tom, či prijímate na jazyk alebo na ruku, po klačiačke alebo po stojačky. Nezáleží na ničom, záleží len na tejto jednote. Čokoľvek je správne, ak je to v jednote cirkvi. Takže, bratia a sestry, toto je čosi veľké, čosi veľmi dôležité. Ja viem, že možno naša pýcha sa bude veľmi búriť, lebo v duchu si možno budeme hovoriť, ale podľa mňa ja to viem lepšie. Podľa mňa takto by to malo byť. Podľa mňa mne sa to takto páči. Blahej pamäti Jozef Vrablec, profesor, poznáte, ktorý nás učil kazateľstvo, hovorí: ale vaša úloha, bratia, není odovzdávať mienku alebo nejaké názory. Vašou úlohou je učiť pravdu. A to isté platí tu. V cirkvi sme sa nezišli preto, aby to bolo kolbište názorov a predstav, aby sme boli možno dokonca rozhádaní, rozdelení, zazerali jeden na druhého, súdili jeden druhého, odsudzovali jeden druhého. Ale aby sme tvorili túto jednotu. A Ježiš nám zanechal 100% a spoľahlivé kritérium tejto jednoty. A touto jednotou je úrad Petra. Jeden jediný. Biskupov môže byť veľa a môžu mať rôzne názory. Farárov je ešte viac. Ako čečiny sa hovorí občas a nemá kto spovedať niekedy. A môžu mať tiež najrôznejšie názory. Vás je ešte viac. Každý môžete mať nejaký názor. Ale Peter je len jeden. Preto je on zárukou tejto jednoty. A kým je tu Peter, a kým máme v sebe dosť pokory, uprednostniť jednotu pred vlastnou dôležitosťou alebo vlastnými predstavami, a kým naozaj počúvame tieto Ježišove slová a uvedomujeme si, že on je ten, ktorý z jeho poverenia je ustanovený za pastiera celej cirkvi. Kým toto žijeme, tak žiadne pokušenie, žiadne prenasledovanie, žiadna vonkajšia svetská sila, ani diabol, Satan, nik nemôže rozbiť a zničiť túto jednotu, ktorá charakterizuje cirkev. Preto Ježiš hovorí, brány pekelné ju nikdy nepremôžu. Preto ďakujme Bohu za tento obrovský dar. A za to, že naozaj, keď hľadáme Božiu vôľu, keď hľadáme, kadiaľ sa uberať, keď hľadáme, čo Boh od nás skutočne chce, tak sa nemusíme dopytovať nejakých vešcov, nemusíme hádať, nemusíme, ja neviem čo, pochybovať, pretože všetko je jasne povedané. Roma locuta, causa finita. Stačí počuť, čo hovorí Peter dnes. Stačí ísť na internet. Môžeme si to kúpiť za pár eur vytlačené. Nikdy v živote nebolo tak ľahké vedieť a poznať, čo Boh chce, aby sme robili, aby sme sa mu páčili. Kadiaľ dnes vedie cesta do nebeského kráľovstva.